tu v základnej umeleckej škole chystáme 28.2.2019 o 16.00 interný koncert žiakov základnej umeleckej školy hudobného odboru, ktorý sa bude konať tu v hudobnej sále. No, koncom mesiaca takisto chystáme vystúpenie našich malých hercov z literárno-dramatického odboru, ktorí budú špeciálne vystupovať pre seniorov nášho mesta. A čo nás čaká a neminie, to sú jarné prázdniny, ktoré sa začínajú 4. marca, končia 8. a do školy opäť sa nastupuje 11. marca v pondelok. K ďalším povinnostiam, ktoré súvisia s miestnymi daňami a poplatkom, patrí aj podanie priznania k dani za psa a tiež podanie oznámenia k poplatku za komunálne odpady a predloženie dokladov pre uplatnenie zníženia poplatku za komunálne odpady. Priznanie k dani za psa je povinný podať každý vlastník psa, ktorý priznanie doteraz nepodal, a to najneskôr do 30 dní od dňa, kedy pes dosiahol vek 6 mesiacov. Aj pri zániku daňovej povinnosti je povinnosť podať priznanie najneskôr do 30 dní od dňa, kedy daňovník prestal byť vlastníkom alebo držiteľom psa. Naďalej ostáva v platnosti, že daň za jedného psa držaného v rodinnom dome v meste Žarnovica a v mestských častiach Lukavica, Revišské Podzámčie a Žarnovická Huta sa neplatí. Daň za psa sa bude aj v roku 2019 platiť až na základe doručenia rozhodnutia o vyrúbení dane za psa spolu s daňou z nehnuteľnosti. Okrem podania priznania k dani za psa je vlastník povinný psa prihlásiť do evidencie mesta v klientskom centre mestského úradu. Každý pes držaný v meste Žarnovica musí mať vydanú evidenčnú známku. V prípade poplatku za komunálne odpady je poplatník povinný mestu oznámiť všetky skutočnosti, ktoré sú potrebné na vyrobenie poplatku podľa stavu k 1. januáru bežného roka. V prípade, že si už oznamovaciu povinnosť splnil, je povinný mestu oznámiť všetky zmeny, ktoré majú vplyv na vyrúbenie poplatku do 30 dní od dňa, kedy tieto zmeny nastali. Mesto poplatok zníži alebo odpustí za obdobie, za ktoré poplatník mestu preukáže, že sa viac ako 90 dní v roku nezdržiava na území mesta na základe predloženia hodnoverných dokladov. Jednotlivé prípady zníženia poplatku a oslobodenia od poplatku a doklady, ktoré je potrebné predložiť správcovi poplatku, sú uvedené vo všeobecne záväznom nariadení mesta Žarnovica číslo 5 z roku 2018. Na zmiernenie tvrdosti zákona môže mesto vyrúbený poplatok znížiť na základe písomnej žiadosti poplatníka a predloženia dokladov. Žiadosť musí byť predložená správcovi poplatku najneskôr do 31. marca 2019. O takéto zníženie poplatku môžu požiadať občania, ktorých mesačný príjem, vrátane osôb s nimi bývajúcich, ktorých príjmy sa posudzujú spoločne podľa osobitného predpisu, neprevyšuje životné minimum. Alebo rodiny so 4 a viac deťmi vo veku do 18 rokov, žijúcimi na tej istej adrese trvalého pobytu, pokiaľ si rodina neuplatňuje iné zníženie poplatku. Občanom, ktorí k 1. januáru 2019 dovršili vek 70 rokov, sa poskytne zníženie poplatku 20% na základe predloženia žiadosti. Táto žiadosť sa predkladá v tom období, kedy vzniká prvýkrát nárok na zníženie poplatku a v ďalších rokoch sa zníženie poskytne automaticky. Zníženie poplatku občanom, ktorí kompostujú biologicky rozložiteľný odpad, sa v roku 2019 už poskytovať nebude, nakoľko v priebehu tohto roka sa budú do všetkých rodinných domov v meste Žarnovica vrátane mestských častí bezplatne distribuovať kompostéry na tento odpad. V roku 2019 sa prvýkrát poskytne odpustenie poplatku všetkým deťom do dovršenia 3. roku,
ktoré sú prihlásené na trvalý pobyt v meste Žarnovica na základe predloženia žiadosti poplatníka v klientskom centre mestského úradu. Zníženie a odpustenie poplatku nebude poskytnuté poplatníkovi alebo domácnosti, ktorej poplatník žije, ak má poplatník alebo niektorý člen domácnosti voči mestu nedoplatky za predchádzajúce obdobia. Všetky potrebné tlačivá sú zverejnené na internetovej stránke mesta alebo sú k dispozícii priamo v klientskom centre Mestského úradu Žarnovica. Vážení diváci, dovolím si vás pozvať na koncert kapely Heligonika z obce Košťany nad Turcom, ktorý bude v nedeľu 3. marca 2019 o 16. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici. Znieť budú piesne, ktoré majú v sebe prvky tradičnej slovenskej dychovky z oblasti Považia, kombinované so šťavnatou kysuckou melódiou. Jedinečnosť a špecifikum kapely v zostave Danuše Bartošová, Lenka Medňanská, obe budú hrať na heligónke a spievať, a Erik Bučko bude hrať na bicie a spievať, je v tvorbe vlastných piesní, ktorých autorkou je práve členka kapely Danuše Bartošová. Tieto piesne sú aj základom ich koncertu. Ako prezrádza názov kapely dominantnou, v nej je jeden z najkrajších hudobných nástrojov heligónka, doplnený s rytmickými bicími nástrojmi. Vstupné je 5 eur a predpredaj lístkov je už od 18. februára v Mestskej knižnici, číslo telefónu 045 321 24 20. V značnom časovom predstihu si dovolím informovať, že naše oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica v spolupráci s oblastnou raketlonovou asociáciou Žarnovica a strednou odbornou školou Žarnovica pripravuje na 23. marca v poradí už jubilejný 5. ročník jarnej ceny Žarnovice badmintone jednotlivcov. Samostatná kategória bude pre deti 15-ročné a mladšie, potom kategória ženy i kategória muži bez rozdielu veku. Záväzne sa na túto súťaž môžete prihlásiť v dobe od 4. do 21. marca, a to u nás na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Kultúrnom dome, osobne u inžiniera Miroslava Štefančevu, mailom alebo telefonicky. Propozície i kontakty sú uvedené na webovej stránke mesta v časti športové akcie. Teším sa na vašu účasť. Mesiac február ukončíme okresnou športovou súťažou. 27. februára žiaci základných škôl v okrese Žarnovica odohrajú okresné kolo volejbale chlapcov základných škôl v tunajšej základnej škole na ulici Frania Kráľa. To je posledná akcia v mesiaci február, no a od 4. marca nás čakajú jarné prázdniny. My sme si takisto pripravili program pre deti mesta Žarnovice a jej okolia dňoch 5., 6. a 7. marca. V týchto dňoch môžu deti navštíviť Centrum voľného času od 10. do 15. hodiny, kde vlastne vyplníme čas hrami, súťažiami, rôznymi tvorivými dielňami, spoznávaním sa, veselými zážitkami. Poplatok za jeden deň tejto aktivity činí 7 eur. Chcela by som však rodičov poprosiť, keďže by to mali byť dni plný hier, súťaží a tvorenia, tak by sme chceli, aby kolektív detí, ktorý bude navštevovať Centrum voľného času, tvorilo minimálne 8 detí, pretože hovorím, chceli by sme športovať, chceli by sme súťažiť, takže aby tých detí bolo viacej. Takže by som vás chcela veľmi pekne poprosiť, ak by ste mali záujem kontaktovať nás do 1. marca a prihlásiť svoje deti na tieto aktivity, ktoré sme pripravili v týchto dňoch. Tento plagátik budete, alebo teda oznám, budete si môcť pozrieť aj na stránke, webovej stránke mesta Žarnovica, kde bude zverejnený. Začiatok roka je pre projektového manažera a pre kanceláriu projektových manažerov vždy náročné obdobie. Je potrebné dokončiť projekty, ktoré boli realizované v predchádzajúcom roku. Je potrebné zaslať informácie o tom, čo sa realizovalo a ako sa realizovalo. Takže január trávime väčšinou tým, že
píšeme monitorovacie správy a pripravujeme takisto projekty do nového roka. V tomto roku, teda respektíve v roku 2018, nastalo v kancelárii projektového manažera viacero zmien, kde som nastúpil ja ako nový projektový manažer v auguste roku 2018 a v marci 2019 očakávame posilu ďalšieho nového projektového manažera. Toľko asi k dianiu a teraz poďme ku konkrétnym projektom. Najviac práce v poslednom období zaberá práca na projekte kompostérov, kde sme v uplynulých týždňoch obdržali dodávku 833 kusov kompostérov, ktoré momentálne skladujeme v priestoroch súkromného podnikateľa, ktorý nám tieto priestory ponúkol. A očakávame, že po zlepšení počasia budú tieto kompostery distribuované obyvateľom. S tým, že chceli by sme ešte v spolupráci s dodávateľom realizovať aj školenia, aby ľudia boli naozaj pripravení a vedeli, ako s kompostermi narábať a ako dosiahnuť najlepšie účinky kompostovania. Medzi ďalšie projekty, ktorými sa momentálne zaoberáme, patrí takisto rekonštrukcia materskej školy Andreja Sládkoviča, ktorá je v plnom prúde a čaká nás tam ešte niekoľko zaujímavých a náročných mesiacov na stavenisku. Čo sa nám podarilo ešte koncom minulého roka, bolo ukončiť, či už finančne, ale aj vecne, projekt, respektíve získanie dotácie na rozšírenie kamerového systému. Teraz v januári boli na kontrole zástupcovia ministerstva vnútra. Ich kontrolnú správu očakávame v najbližšom období. Otvorený máme ešte jeden projekt. To bola revitalizácia vnútrobloku, ktorý teda už fyzicky prebehol. V najbližších týždňoch budeme ešte dokončovať jeho finančnú časť. To znamená, že požiadame o prostriedky z riadiaceho orgánu, teda z ministerstva, ktoré nám dotáciu poskytlo, a po doručení všetkých dokumentov nám tieto prostriedky budú uhradené. Milé dámy, tento rok sme si pre vás pripravili opäť jedno z obľúbených podujatí, a to podujatie venované práve ženám s názvom Dámska jazda. Strávte jeden deň na podujatí, vďaka ktorému načerpáte inšpiráciu, spríjemnite si deň v kruhu priateliek, známych i neznámych žien a užite si tak príjemné chvíle. Dámska jazda sa uskutoční dňa 9. marca 2019 v priestoroch Kultúrneho domu v Žarnovici. Podujatie sa začne o 12. hodine, kde vás bude čakať diagnostika pleti, vykonávaná špeciálnym API prístrojom a zároveň aj pleťové ošetrenie známou kozmetickou spoločnosťou. Venovať sa vám budú aj šikovné ženy a odborníčky v líčení a v kozmetike, ktoré sa zároveň budú aj starať o ošetrenie rúk. O vlasy sa vám postarajú mladé dámy Stanislava Gregorová a Pavlina Dovecová, ktoré vám poskytnú aj poradenstvo v oblasti starostlivosti o vlasy. Pre všetky nastávajúce nevesty a zároveň aj všetky milovníčky folklóru je pripravená ukážka svadobného čepčenia v podaní folklórneho súboru Haj z Novej Bane, spojená s prezentáciou a možnou skúškou krásnych krojov. Svadobné čepčenie si môžete prispozrieť do sály Kultúrneho domu každú hodinu, a to v čase od 13. 14. 15. hodine. Prezentáciu svojich výrobkov si pre vás pripraví šperkárka magisterka Zuzana Búry-Zliechovcová, ktorá vám ukáže ručne vyrábané šperky. Zároveň ukážku ručne vyrobených darčekov z papiera od pohľadnice až po svadobnú knihu vám predvedie magisterka Mária Valová. Pre všetky ženy, ktoré majú záujem o fotografiu na pamiatku, bude pripravená úžasná fotografka inžinierka Erika Becániová, ktorá vám vytvorí krásne fotografie. V prípade, že máte doma detičky a nemá ich kto postrážiť, môžete prísť aj spolu s nimi na podujatie Dámska jazda, nakoľko nezisková organizácia Stefany si pre vás pripraví detský kútik.
Zároveň vám ponúknu výbornú kávičku a rôzne chutné nápoje. Všetky tieto šikovné ženy vás budú čakať v priestoroch kultúrneho domu v čase od 12. do 16. hodiny. O 16. hodine sa môžete zúčastniť na prednáške, ktorá sa uskutoční v tanečnej sále kultúrneho domu na tému aromaterapia pre ženy. Na stretnutí sa dozviete, ako sa naučiť používať aromaterapiu v každodennom živote, ako nám môžu silície rastlín, stromov a bylín nahradiť mnohé zo syntetických liekov našej domácej lekárničky, ako zvládať nie len fyzické ochorenia, ale aj odbúrať pomocou nich mnohé psychické bloky a stresy, ktoré sú skryté za psychosomatikou takmer všetkých ochorení. Svetom esencií vás prevedie Jana Palkovičová a Petra Matúšová. Na záver celého podujatia, vďaka Mestskému mládežnickému parlamentu v Žarnovici, si môžete prísť pozrieť komédiu s názvom Aj dvaja sú rodina. Premietanie filmu začne o 18. hodine. Dúfame, že každá z vás si v programe nájde niečo, čo ju osloví a zároveň aj niečo, čo jej urobí radosť. Tešíme sa na vás. Po dlhej prestávke vás opäť pozývame do kina. Keďže sme už dlhšie nepremietali, rozhodli sme sa, že v marci budeme premietať hneď trikrát. Prvé premietanie bude v piatok 8. marca o 18. hodine v kultúrnom dome. A toto premietanie bude pre deti, pretože budeme premietať rozprávku Lego Batman vo filme. Na druhý deň, sobotu, 9. marca, taktiež o 18. v kultúrnom dome, budeme premietať špeciálne pre dámy pri príležitosti Medzinárodného dňa žien romantickú komédiu Aj dvaja sú rodina. Na tretie premietanie sa špeciálne tešíme aj my. Kapela Queen a Freddie Mercury zažili veľký úspech, tentokrát nie na pódiach, ale v kinách, pretože minulý rok vznikol film o ich životnej ceste s názvom Bohemian Rhapsody a práve tento film si budete môcť vychutnať aj v Žarnovickom kine v piatok 22. marca o 19. hodine v kultúrnom dome. Na všetky tri premietania vás srdečne pozývame a už teraz sa tešíme na vašu návštevu. Začal sa druhý polrok tohto školského roku, čo znamená pre našich deviatakov, že sa pomaly musia pripravovať na skúšky, ktoré ich čakajú, a to skúšky na stredné školy a samozrejme na monitor žiakov 9. ročníka. Ako prvý sa zúčastnia skúšok žiaci, ktorí sa prihlásili na stredné školy, kde sa vyžaduje overenie špeciálnych zručností a vedomostí. A to v termínoch od 23. do 12. apríla sa zúčastnia talentových skúšok. No to, čo sa týka žiakov 9. ročníka, no a aké úspechy alebo neúspechy sme dosiahli v rôznych súťažiach, do ktorých sa naši žiaci zapojili. Takže v športových súťažiach sa naši žiaci zúčastnili regionálneho kola vo futsale, kde žiaci skončili na druhom mieste, okresného kola vo volejbale, kde takisto naši žiaci skončili na druhé miesto, okresného kola vo florbale, ktoré sme vyhrali, teda skončili sme na prvom mieste. No a ďalej sme sa zúčastnili okresného kola v stolnom tenise, kde naši chlapci ako družstvo skončili na treťom mieste a dievčatá skončili na štvrtom mieste. No, ďalej prebehli okresné kola matematických súťaží, a to okresné kolo žiakov v súťaži žiakov 5. ročníka a okresné kolo matematickej súťaže žiakov 9. ročníka. No, medzi deviatakmi v rámci celého okresu nebol ani jeden úspešný riešiteľ, no ale aj napriek tomu náš žiak získal najviac bodov, teda skončil na prvé miesto, ale ten počet bodov mu nestačil na to, aby bol úspešným riešiteľom. Medzi žiakmi 5. ročníka sme mali jedného úspešného riešiteľa. No, potom prebehla súťaž Expert. No a v tejto súťaži v Experte sme na prvom mieste skončila Vanda Lošonská zo 6. B triedy, na druhom mieste Jakub Kukučka z 5. B triedy. No a tento Expert to je súťaž, ktorá beží vo rôznych týchto témach. V téme Ako funguje svet, títo žiaci sa umiestnili nasledovným spôsobom, ako som hovorila. A potom v téme 5 jazykov kultúry túto súťaž vyhral Jakub Kukučka. No a čestný titul získal Jakub Kukučka ako celkovej tej súťaži Experta.
No, potom naši žiaci sa zúčastnili biologickej olympiády v okresnom kole, ktorá bola 12. februára. No a v kategórii C Tereza Matušková skončila na prvom mieste v projektovej časti a postúpila do krajského kola. No, v prakticko-teoretickej časti bola úspešná riešiteľka. Peter Bartoš skončil v tejto istej súťaži na 3. mieste, ale už do krajského kola nepostupuje. Ďalej prebehla geografická olympiáda okresné kolo. No a v kategórii žiakov 4. 5. ročníkov na prvom mieste skončil Jakub Kukuška a bol aj úspešným riešiteľom. V kategórii F, teda žiaci 6. a 7. ročníka, Vanda Lošonská skončila na 4. mieste a bola úspešnou riešiteľkou. V kategórii žiakov 8. a 9. ročníka úspešnými riešiteľmi sa stali Tereza Matušková, Samuel Maslen a Timea Unterfrancová. Vážení Žarnovičania, v mene organizátora, ktorým je miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovici, si vás dovolujem pozvať na už tradičný fašiangový sprievod v maskách. Ten, ako dobre viete, vždycky býva pred Popolcovou stredou, takže tento raz to bude 5. marca 2019 so začiatkom o 15. hodine. Ako je tradične už býva, začiatok je pred kultúrnym domom. Tento rok však trasa bude o niečo kratšia. Bude smerovať od kultúrneho domu k Klakovskému potoku, potom k dennému centru seniorov Žarnov, následne popri hasičskej zbrojnici na ulicu Fraňa Krála, potom na ulicu Klakovskú, na koniec ulice Klakovskej, aby som nemusel hovoriť firmy. Potom to bude pokračovať pomedzi detské verejné ihrisko a 48 bytových jednotiek, následne takisto po ulici Fraňa Krála, popri kotolni a späť pred kultúrny dom. V kultúrnom dome budú pripravené pre masky občerstvenie vo forme šišiek a čaju a dovolím si prizvukovať, že to bude predovšetkým pre tých, čo budú v maskách. Ako už tradične, budú ocenené aj najlepšie masky dospelých i detí. Srdečne vás na toto podujatie, ktoré je realizované s finančnou podporou mesta Žarnovica, pozývam.